مرحبا بمطب الصناعي اليوم. راكطة استردني أسطرة Здравствуйте. Зла стрела. Да, что это такое, я хочу тебя. Эй? Вам же, да, уже, а что ты? А я вскочил, я дебил. Рихло. Tu je u nás. Z kopca zprava někde. Dostal jsem od snipera. Mám hlisty před očami. A zalahnu to je uši. Víš čo, keby sme strieľali v skutočnosti, by som mal pori nezaváhnuté. Z cesty. Ešte. Som na to helič, že? Jebej na pori nepoď vyššie.
opravím. Prehrial som to sa. Ešte, ale im heli vybuchla. Heli pred nami. To na kopcech stojí chlap. Spotnutý je. Zomrel. Skúsim opraviť, môžem? Počkaj, počkaj, rakety. No skús, ah, okej. Okay. Dobre, zomrel. Čo píše? Chce ma bannúť. Iba tak ako sa ten niečuje. Je, je, zabila. Asi 34 tiketov, ale... Ale ich nervy sa mi páči rád. Hele, aha, my sme im vzali, hele. Nice. Mám opraviť? No, môžeš. Ok, teraz? No. Prehrial som niečo, pamäť. Aj tá remota. Jeha, koľko spotov. Aj. Pod nami si ich mŕte. Aj heli sa spavná, ale nebo dva časa. Á, smoke! Čo sa skrolíš, čo te? Asi sa nedá. No to sa dá uplodnúť, toto nebolo na hubu, nie? 42 kg, neviem, čo sa sťažuje, to nie je veľa.